Tak, v novom dieli sme si písali niečo o elektrických pumpách a jak nahradiť klasickú mechaniku. Tu máme šrúbky tesnenia. Dneska mi prišla, takže takto to vyzerá. Je to ľahúčke, má to konektor. A tak, jak sme si písali, toto je možné odmontovať, kúpiť na to iné príruby a túto pumpu umiestniť úplne inde. Máte čistý motor. Tak, takže dáme pekne teflón prejsť. Palcový kľúč. Jo. Tak, takže takto to máme pripravené. Dva ruky nestačia. No, takže takto sa to tu namontuje. Tak, dáme tesnenia. Dávam tmel iba zo spodu, lebo tu je to hezké rovné. Ale na strane motoru som si nie úplne istý. Na jednu šrubu teflon, lebo prechádza do vodného obalu. Tak, jak vidíte, montáž je celkom easy. 4 šrúbky a sme tam. No a potom dotiahnuť na moment. Vám chcem ukázať iba taký malý testík, jak to funguje. Pripojím na malú baterku. Tak.